Pri riešení rovníc sme radšej, ak sa zbavíme odmocniny. Na druhej odmocniny sa môžeme zbaviť tak, že celú rovnicu umocníme na druhú. Dostávame odmocnina z 2 minus x na druhú sa rovná x na druhú. Odmocnina a umocnenie na druhú sa zruší. Stáva 2 minus x sa rovná x na druhú. No a keď k celej rovnici pripočítame x a odpočítame dvojku, dostávame 0 sa rovná x na druhú plus x minus 2, čo je kvadratická rovnica. Dá sa rozložiť na súčin, takže nemusíme používať vzorec s diskriminantom. Súčet hľadaných koeficientov 1, ich súčin je minus 2. Vychádza nám 2 a minus 1. X plus 2 krát x minus 1 sa rovná 0. Kontrola x na druhú minus x plus 2x je x minus 2 sa rovná 0. No a máme riešenie x sa rovná minus 2 alebo x sa rovná 1. Ale keďže umocnenie na druhú zmenilo definičný obor rovnice, je nutné na záver spraviť skúšku. Pre minus 2 dostávame na ľavej strane odmocnina z 2 minus minus 2 je odmocnina zo 4 sa rovná minus 2. 2 sa rovná minus 2, čo neplatí, teda minus 2 nie je riešením. No a pre jednotku odmocnina z 2 minus 1 je 1 sa rovná 1, no a toto platí, preto jednotka je skutočne riešením. Úprava, pri ktorej sa mení definičný obor rovnice, sa nazýva dôsledková. A patrí sem umocnenie rovnice na druhú alebo vynásobenie rovnice neznámou. Ak takúto úpravu spravíme počas riešenia rovnice, na konci je nutné spraviť skúšku. Pri riešení tejto rovnice by vás mohlo napadnúť, že prepíšete odmocninu z x na druhú ako x, ale pozor, toto obecne neplatí. Napríklad ak x sa rovná minus 4, tak potom odmocnina z minus 4 na druhú je odmocnina zo 16, teda 4, ale to sa nerovná x, čiže minus 4. No a treba vedieť, že odmocnina z x na druhú nie je to isté, čo odmocnina z x to celé na druhú. Takže pri riešení tejto rovnice musíme využiť dôsledkovú úpravu, umocnenie na druhú. Dostávame x na druhú sa rovná 2x minus 1 na druhú. Ľavú stranu len odpíšem, pravú rozložím. Prvý člen na druhú minus 2 krát prvý krát druhý člen plus druhý člen na druhú. A po odčítaní x na druhú dostávam kvadratickú rovnicu. 3x na druhú minus 4x plus 1 sa rovná 0. Diskriminant je rovný minus 4 na druhú, čiže 16 minus 4 krát 3 krát 1, čo je 16 minus 12 a to je 4. No a korene nájdeme ako minus b, teda minus minus 4, plus minus odmocnina z diskriminantu, lomeno 2 krát 3. Odmocnina zo 4 je 2. No a dostávame dve riešenia. X sa rovná 4 plus 2 lomeno 6, teda 1, alebo x sa rovná 4 minus 2 lomeno 6, teda 2 šestiny, alebo 1 tretina. Keď si spravíte skúšku, zistíte, že obe tieto čísla vyhovujú rovnici zo zadania. A ak by ste nespravili túto dôsledkovú úpravu, stratili by ste koreň 1 tretina.
tomto príklade dostávame po umocnení na druhú celkom zaujímavý výraz na ľavej strane. Rozložíme ho podľa vzorca a plus b na druhú, teda prvý člen na druhú, plus 2 krát prvý krát druhý člen, plus druhý člen na druhú sa rovná 9. V týchto dvoch prípadoch sa odmocnina a umocnenie na druhú vykráti. Tu nám zostáva x minus 5 a tu 10 minus x. No a ešte stredný člen plus 2 krát. Tieto dve odmocniny môžeme spojiť do jednej. Odmocnina z x minus 5 krát 10 minus x sa rovná 9. X a minus x sa vykráti. Minus 5 a 10 je 5. Po odčítaní 5 dostávame 4. Napravo prepíšeme tento súčin. Po vydelení dvomi dostávame náš súčin pod odmocninou rovný 2. Urobíme ďalšie umocnenie na druhú. Stáva nám súčin týchto dvoch zátvoriek rovný 4. Teraz si tieto dve zátvorky roznásobíme. Dostávame minus x na druhú plus 10x plus 5x je plus 15x minus 50 sa rovná 4. Po odčítaní štvorky minus x na druhú plus 15x minus 54 sa rovná 0. Vynásobím minus jednotkou. No a mám tu opäť kvadratickú rovnicu, ktorú môžem rozložiť na súčin x minus 6 krát x minus 9. No a dostávam koreň 6 a 9. Keď sa vrátime do zadania, skúšku nechám opäť na vás, ale obe tieto čísla vyhovujú našej rovnici. Ďalšia rovnica, ktorú môžeme umocniť na druhú. Na ľavej strane sa zbavíme odmocniny, ostáva 1 plus x odmocnín z x na druhú plus 24. No a x plus 1, to celé na druhú je x na druhú plus 2 krát x krát 1 plus 1. Jednotky sa vykrátia. Môžeme znovu umocniť na druhú. Na ľavej strane máme súčin dvoch výrazov. Umocníme prvý z nich na druhú krát ďalší na druhú, čím sa zbavíme odmocniny. No a x na druhú plus 2x umocnené na druhú je x na štvrtú plus 2 krát x na druhú krát 2x 4x na tretiu plus 2x na druhú 4x na druhú. Teraz roznásobím túto zátvorku na ľavej strane. Pravú stranu len odpíšem. X na štvrtú sa vykráti. Odčítam od celej rovnice 24x na druhú. No a dostávam 0 sa rovná 4x na tretiu minus 20x na druhú. Otočím celú rovnicu a vydelím štvorkou. Dostávam x na tretiu minus 5x na druhú sa rovná 0. Výjmem x na druhú pred zátvorku. Dostáva x minus 5. No a opäť tu mám súčin dvoch výrazov, ktorý sa má rovnať 0. Odtiaľ to dostávam, že x sa rovná 0. A odtiaľ to, že x sa rovná 5.
Skúšku si znovu spravte sami. Takýmto spôsobom môžeme riešiť aj nerovnice s absolútnou hodnotou. Po umocnení na druhu sa vlastne odstráni absolútna hodnota, pretože každé reálne číslo na druhu je vždy nezáporné, teda kladné alebo nula. Takisto absolútna hodnota. Zostáva nám x minus 1 na druhu sa rovná 9x na druhu. Zátvorku na ľavej strane rozložíme. No a 9x na druhu je 81x na druhu. Po odpočítaní x na druhu a pri počítaní 2x a odpočítaní jednotky dostávam 0 sa rovná 80x na druhu plus 2x minus 1. Diskriminant tejto kvadratickej rovnice je 2 na druhu minus 4 krát 80 krát minus 1, čo je 4, minus 4 krát minus 1 je plus 4 krát 80 je 320, teda 324. Táto rovnica bude mať dva reálne korene, a to minus b, teda minus 2, plus minus odmocnina z 324 lomeno 2 krát 80. Odmocnina z 324 je 18. 2 krát 80 je 160. No a prvý koreň je minus 2 plus 18 lomeno 160, teda 16 lomeno 160, alebo 1 desatina. No a ten druhý je minus 2 minus 18 lomeno 160, teda minus 20 lomeno 160. Nuly sa vykrátia a ostáva minus 1 osmina. No a po skúške zistíte, že 1 desatina vyhovuje tejto rovnici, minus 1 osmina nie. Ani príklady s dvoma absolútnymi hodnotami už netreba riešiť tabuľkou. Umocníme na druhu. Tu je 2 krát absolútna hodnota, teda 2 na druhu krát x minus 3 na druhu sa rovná x minus 2 na druhu. 2 na druhu je 4, x minus 3 na druhu je x na druhu minus 6x plus 9 a x minus 2 na druhu je x na druhu minus 4x plus 4. Roznásobíme zátvorku. 4 krát x na druhu minus 4 krát 6x plus 4 krát 9. Pravú stranu odpíšem. 4x na druhu minus x na druhu je 3x na druhu. Minus 24x plus 4x je minus 20x a 36 minus 4 je plus 32 sa rovná 0. Diskriminant tejto rovnice je b na druhu, čiže minus 20 na druhu minus 4 krát 3 krát 32 minus 20 na druhu je 400, minus 4 krát 32 je 128 krát 3, a to je 400 minus 384, a teda 16. No a riešením je potom minus b, teda minus minus 20, plus minus odmocnina z diskriminantu lomeno 2 krát 3, čo je 20 plus minus 4 lomeno 6. No a dostávame dve riešenia. 20 a 4 lomeno 6 je 4. 20 minus 4 je 16 lomeno 6. Alebo po vykrátení dvojkou 8 tretín. Znovu si overte, že tieto dve čísla sú riešením tejto rovnice.